Priatelia, sadnite si, lebo toto bude zaujímavé. Maroš Kramar, slovenský herec, sa rozhodol, že nám všetkým vysvetlí, ako funguje politika. A jeho záver? Všetci sú hlúpi. Vláda je hlúpa, voliči sú hlúpi, dokonca aj Amerika je hlúpa a jediný múdry človek na celom Slovensku je podľa neho on sám. Nový Sokrates z Bratislavy, len namiesto toho, aby pil bolehlav za pravdu, radšej sa postavil pred kameru a začal urážať 2,5 milióna ľudí, ktorí si slobodne zvolili svoju vládu. A to je presne ten problém, o ktorom si dnes povieme. Lebo toto nie je už len o jednom hercovi, toto je o celom spôsobe myslenia, ktorý sa na Slovensku šíri medzi určitou skupinou ľudí a dnes si to rozoberieme pekne od začiatku až do konca. Kramar totiž vo svojom vyjadrení povedal doslova, že k moci sa dostali, citujem, hlúpi ľudia, absolútne hlúpi bývalí komunisti a podvodníci. Koniec citácie. Všetkých dal teda do jedného vreca, bez rozdielu, bez argumentu, bez jediného konkrétneho príkladu, čo je na vláde hlúpe. Len hlúpi, hlúpi, hlúpi. To slovo použil toľkokrát, až z toho človek dostane pocit, že pán Kramar si ráno otvoril slovník, našiel jedno slovo a povedal si, toto dnes budem používať na všetkých. Tak si to zhrňme. Podľa jedného herca sú predseda vlády, poslanci a ministri, ktorí si ľudia zvolili v riadnych voľbách, len banda hlupákov. A všetci tí ľudia, ktorí im hodili hlas, tí sú podľa neho ešte hlúpejší. Takto sa pozerá na demokraciu človek, ktorý celý život hral pred kamerou niekoho iného a nie seba. Niekoho iného. Ale odrazu sa rozhodol, že on bude ten, kto nám povie, čo je správne a čo nie. A viete, čo je na tom najzaujímavejšie? Kramar hovorí o hlúpych bývalých komunistoch, ktorí sa dostali k moci. To je veľmi zaujímavé slovo, že komunisti, lebo keď sa pozrieme do histórie, kto bol v roku 1987 na zjazde Socialistického zväzu mládeže a s plameným prejavom obhajoval sovietský socializmus? Kto bol nominovaný do ústredného výboru? No bol to práve Maroš Kramar. Ten istý Kramar, ktorý dnes nadáva iným do komunistov. Skúste sa nad tým zamyslieť. Rok 1987, socializmus je v plnom prúde a mladý Maroš Kramar stojí na pódiu a obhajuje ten systém. Nie pod nátlakom, ale dobrovoľne, s nadšením, s takým nadšením, že ho nominujú do ústredného výboru. A to nebola žiadna formalita, to znamenalo, že ste boli aktívni, angažovaní a verení strane. A dnes si ten istý človek príde pred kameru a povie, k moci sa dostali bývalí komunisti. Bez štípky sebareflexie, bez toho, aby si uvedomil, že práve on mal by byť posledný, kto toto slovo vytasí. Toto je niečo, nad čím sa treba naozaj poriadne zamyslieť. Človek, ktorý sám aktívne fungoval v komunistických štruktúrach, dnes chodí a poučuje ostatných, že sú komunisti a hlupáci. Ako keby na to nemal žiadnu sebareflexiu, žiadnu pokoru, žiadne zrkadlo doma. On vtedy nebojoval proti režimu, on vtedy nebojoval za slobodu, on vtedy stál na tej strane správnej komunistickej moci, bral z toho výhody a robil si kariéru. A dnes, 10 ročia po prevrate, sa tvári, ako keby nič nikdy nebolo. Ako by celá tá minulosť neexistovala, ako by ten prejav na zjazde nikdy neodznel. Ako by tá nominácia do ústredného výboru bola len sen a ešte si dovolí ukazovať prstom na iných. Viete, Blaha to komentoval pekne. Povedal, že po roku 89 títo ľudia prezliekali kabát. Včera socialisti, dnes liberáli. Zo dňa na deň. A majú to spoločné s celou jednou skupinou ľudí na Slovensku. Pozrite sa na Vášariovú, signatárka Anticharty. To bol dokument, ktorý umelci v roku 1977 vyjadrili podporu komunistickému režimu a odsúdili Chartu 77. Teda odsúdili ľudí, ktorí bojovali za ľudské práva a dnes tá istá Vášariová nadáva z Prahy na Slovákov, poučuje nás o demokracii a tvári sa ako veľká bojovnička za slobodu. Priatelia, toto sa nedá vymyslieť. A toto nie je len o Kramarovi alebo Vášariovej. Toto je vzorec, presne ten istý vzorec vidím u celého radu slovenských hercov a umelcov, ktorí sa po roku 89 zo dňa na deň prezliekli. Včera boli zástancovia socializmu, dnes sa tvária ako veľkí liberáli a demokrati. Včera tlieskali na stranických schôdzach, dnes sa tvária, že vždy boli za slobodu. A ešte k tomu majú drzosť ľuďom hovoriť, ako majú voliť. Blaha spomínal ďalších. Stankeho, ktorý vrieska na sociálnych sieťach. A viete, je to vlastne smutné. Lebo títo ľudia
sú talentovaní herci. Na to sa sťažovať netreba, ale herectvo a politická analýza sú dve úplne odlišné veci. To, že viete zahrať kráľa na javisku, neznamená, že rozumiete tomu, ako sa riadi krajina. To, že viete zahrať emóciu pred kamerou, neznamená, že chápete ekonomiku, bezpečnostnú politiku, sociálne systémy alebo medzinárodné vzťahy. A práve preto by títo ľudia mali mať trochu pokory, keď sa vyjadrujú k veciam, ktorým jednoducho nerozumujú na takej úrovni, aby mohli iným nadávať do hlúpych. A poďme si teraz povedať niečo o vzdelaní, lebo Blaha túto tému otvoria, ja si myslím, že právom. Predseda vlády Robert Fico je docent práva. To znamená, že nielen vyštudoval vysokú školu, ale aj na nej aj prednášal, publikoval a obhajuje vedeckú prácu. Peter Kotlár je vyštudovaný doktor. Ľuboš Blaha má za sebou 2 vysoké školy, doktorát a napísal viac ako tucet odborných kníh. Môžete s nimi nesúhlasiť, môžete mať na vec iný názor, ale nikto príčetný nemôže tvrdiť, že sú to hlúpi ľudia. To je jednoducho klamstvo. A teraz sa pozrite na Kramára. Vyštudoval strednú školu hereckú a opakujem, to samo o sebe nie je žiadny problém. Na Slovensku sú tisíce šikovných a múdrych ľudí bez vysokoškolského titulu. Ľudí, ktorí majú viac životnej múdrosti a praktického rozumu ako hociktorý univerzitný profesor. To je úplne normálne a nikto by nemal nikoho posudzovať podľa titulu. Ale ak ste herec so strednou školou a idete hovoriť verejne o docentovi práva, doktorovi, autorovi odborných kníh, že sú hlúpi, tak by ste mali dať aspoň nejaký argument. Aspoň niečo konkrétne, aspoň jeden príklad, v čom presne sú hlúpi. A Kramár nemá nič. Len to jedno slovo, ktoré opakuje dookola ako pokazená platňa. To je celá jeho analýza. To je celý jeho príspevok do verejnej debaty. Jedno slovo hlúpy. A teraz sa pozrieme na to najdôležitejšie, na urážanie voličov. Kramár totiž neurážal len politikov, on urazil aj všetkých ľudí, ktorí za nich hlasovali. Povedal jasne, že hlúpi sa dostali k moci. A kto ich tej moci dostal? No voliči. Takže podľa jeho logiky sú hlúpi aj voliči. 2,5 milióna slovenských občanov, ktorí prišli volebným urbán a slobodne si vybrali, sú podľa jedného herca hlupáci. To je presne ten typ arogancie, ktorý ľudí na Slovensku desí a zároveň poburuje. Žijeme v demokracii, ľudia si vybrali a keď si vybrali tak, ako sa to nepáči skupine hercov, umelcov a komentátorov, tak sú zrazu všetci hlúpi. Ale keby tí istí ľudia volili niekoho iného, napríklad progresívcov, tak by boli zrazu uvedomili a vzdelaní. To je pokrytectvo v najčistejšej podobe. Demokracia pre nich funguje len vtedy, keď vyhrajú tí, ktorí si oni želajú. Keď vyhrajú tí druhí, tak je to katastrofa, treba ľuďom vysvetľovať, že sú sprostí. Viete, toto mi pripomína jednu vec. Keď boli posledné voľby, médiá hlavného prúdu, mimovládky a celá tá skupina ľudí okolo opozície robili všetko preto, aby ľudí presvedčili voliť inak. Bola tam obrovská kampaň, obrovský tlak a ľudia aj napriek tomu prišli a zahlasovali podľa vlastného presvedčenia. Viete prečo? Lebo ľudia na Slovensku nie sú ovce. Ľudia na Slovensku vedia, čo prežívajú. Vedia, koľko stojí nákup, vedia, aké ceny energií sú, vedia, ako fungujú nemocnice, vedia, čo sa deje v ich mestách a dedinách a podľa toho sa rozhodli. Nie podľa toho, čo im povedal nejaký herec alebo nejaká mimovládka. A vráťme sa ešte k jednej veci, ktorú Kramár povedal. Prirovnal Slovensko k Amerike. Povedal, že aj tam sa k moci dostali hlúpi ľudia, takže podľa neho je hlúpy celý svet. Všade sami hlupáci. Len on a jemu podobní vidia pravdu. Len tá úzka skupina ľudí, ktorá si myslí, že je lepšia ako ostatní, má patent na rozum. Všetci ostatní sú stádo, ktorá nevie, čo robí. A čo ak je to vlastne ten najzdravší prejav demokracie, keď sa ľudia postavia a povedia, že chcú zmenu? Že chcú niečo iné, ako im ponúkali posledné roky? Veď presne o tom demokracia je. O tom, že ľudia majú právo vybrať si. A ak si vyberú zmenu, tak to treba rešpektovať. Aj keď sa to nikomu nepáči, aj keď sa z toho nejakému hercovi krúti hlava. To je samozrejme niečo, čo Kramár a jemu podobní nikdy nepochopia, lebo oni žijú v bubline. V bubline, kde sa všetci navzájom utvrdzujú, aký je ten obyčajný človek naivný. V bubline, kde si navzájom tlieskajú na premiérach a gala večeroch. Kde sa stretávajú na rovnakých party, chodia do rovnakých reštaurácií a rozprávajú sa s rovnakými ľuďmi.
A keď potom prídu voľby a ľudia zahlasujú inak, ako si táto bublina praje, tak je to pre nich šok. A namiesto toho, aby sa zamysleli, prečo ľudia volili práve takto, radšej im začnú nadávať. A viete, čo je na to najsmutnejšie? Že tým nadávaním si len potvrdzujú to, prečo ľudia volili inak. Lebo keď vám niekto z obrazovky hovorí, že ste hlúpi, sprostí a primitívni len preto, že ste dovolili mať vlastný názor, tak sa len utvrdíte v tom, že s tým človekom nechcete mať nič spoločné. A na budúce pôjdete a zahlasujete presne rovnako. Možno ešte s väčším presvedčením, lebo ste si uvedomili, že tí ľudia vámi pohrdajú. Že vás neberú vážne, že vás považujú za menej cenných. A to je pre nejakého normálneho človeka nepriateľné. A keď už hovoríme o hercoch v politike, musíme sa pozrieť na zaujímavý vzorec. Všimnite si, že títo herci umelci vždy kritizujú len jedným smerom. Vždy nadávajú na vládu, vždy nadávajú na Fica, na Blahu, na Kotlára, na Gašpara, ale nikdy nepovedia ani slovo kritiky smerom k opozícii. Nikdy sa nepýtajú, čo pre ľudí robí opozícia. Nikdy nespomínajú, aké boli ceny energií, keď tu vládli iní. Nikdy nehovoria o tom, koľko peňazí sa za predchádzajúcich vlád posielalo preč, zatiaľ čo doma sa neinvestovalo. To je taká zaujímavá náhoda. Nikdy od nich nepočujete otázku, že čo ponúka opozícia, aký ich plán, čo konkrétne chcú urobiť pre ľudí, lebo odpoveď na túto otázku je veľmi nepohodlná. Opozícia skrátka nemá plán. Opozícia má len kritiku a títo herci sú ich megafónom. Zopakujú čokoľvek, čo sa im hodí bez toho, aby na sekundu zamysleli sa, čím to dáva zmysel. A potom sa čudujú, prečo im bežní ľudia neveria. Prečo ich bežní ľudia berú skôr ako propagandistov jednej strany a nie ako nezávislých mysliteľov. No lebo títo ľudia majú oči a uši a vidia, že kritika ide len jedným smerom a vedia si z toho vyvodiť záver. A ten záver je jednoduchý. Títo ľudia nechcú objektívnu debatu, títo ľudia chcú, aby ľudia sa správali tak, ako sa to hodí im. A keď sa tak nesprávajú, tak sú hlúpi. A ešte jedna vec, ktorú musím povedať. Kramár sa vo svojom vyjadrení vyjadril aj o konkrétnych ľuďoch. Povedal, že nevie, čo by bol, keby bol súčasťou ľudí ako Kotlár alebo Blaha. Povedal, citujem, to je neskutočná hlúposť, túposť. Koniec citácie. Tak sa na to teda pozrime. Peter Kotlár je lekár, človek, ktorý študoval medicínu, ktorý rozumie ľudskému telu, ktorý má odborné znalosti, ktoré Kramár jednoducho nemá. A Kramár si dovolí povedať, že byť v blízkosti jeho je túposť. Na základe čoho? Na základe toho, že si nesúhlasí politicky? Odkedy je politický nesúhlas dôvodom nazývať niekoho tupým? A Blaha, človek, ktorý napísal tucet odborných kníh, ktorý prednáša na univerzite, ktorý má doktorát, môžete s ním nesúhlasiť v každom jednom bode, to je vaše právo, ale nazývať ho hlúpym je jednoducho smiešne. A keď to robí herec so stredným vzdelaním, tak je to ešte trochu tragikomickejšie. Ako keby ste prišli k chirurgovi a povedali mu, že nevie operovať, lebo vy ste raz videli operáciu v televízii. Presne takto to vyzerá, keď Kramár hodnotí Blahu alebo Kotlára. A viete, čo Blaha urobil? Nekričal, nenadával, nezačal Kramárovi vracať rovnako mincov. Namiesto toho povedal niečo, čo podľa mňa vystihuje celú situáciu dokonale. Povedal, že Kramárovi nebude nadávať, lebo pre ňoho má slabosť. A potom mu pripomenul jeho vlastnú minulosť. Zjazd v roku 87, plamenný prejav za socializmus, nominácia do ústredného výboru. Žiadne urážky, len fakty. A to je presne ten rozdiel. Kramár uráža, nadáva, hovorí, že všetci sú hlúpi, ale Blaha mu len pokojne pripomenie, odkiaľ prišiel. Kto bol skutočný komunista, kto stál na pódiu a obhajával režim, ktorý ľuďom bral slobodu. A na konci mu len odpovedal, nájdite si zrkadlo a pozrite sa do ňoho. To je celé. Žiadna agresivita, žiadne nadávky, len jednoduchá výzva. Pozrite sa na seba skôr, ako budete súdiť iných. A viete, toto je niečo, čo by si mal zobrať každý k srdcu. Nielen Kramár, každý, kto má tendenciu posudzovať iných, by sa mal najprv pozrieť na seba. Na svoju históriu, na svoje rozhodnutia, na to, čo hovoril, čo robil. A až potom, ak má stále čo povedať, nech to povie. Ale s pokorou, s rešpektom a hlavne s argumentami, nie s urážkami. Priatelia, ďakujem vám, že ste vydržali až do konca. Dajte palec hore,
ak s tým súhlasíte, čo som hovoril. Zdieľajte toto video, nech sa to dostane čo najviac ľuďom a napíšte mi do komentárov, čo si vy myslíte o Kramarových vyjadreniach. Zaujíma ma váš názor. A hlavne nenechajte sa nikým urážať za to, koho volíte. To je vaše právo, to je demokracia a žiaden herec, žiadna mimovládka, žiadny komentár z bubliny vám to právo nemôže zobrať. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšom videu.